Ahojte, zdravím vás z Helsing, tu na tejto krásnej pláži. Pri príležitosti prvého zasadnutia tohto roku školského Nášho stredka. vás teda chceme privítať a pozdraviť a chceme byť aj my takto účastní na tomto stredku. Dúfam, že vás bude aspoň tak traja minimálne. Okrem animátorov. Tak. Teraz by nám mohol pán Babík približiť nejaké jazykové okienko z miestnej kultúry. Takže základné slovičko, ktoré sa umiela stále, je ďakujem, po fínsky kitos. Kitos. Výborné. A ako sa povie, že ahoj alebo tak? Môj. Môj. Takže to by bolo asi tak všetko z tohto jazykového okienka, moc som sa toho nenaučil. Keďže my tu máme teda rôzne aktivity a momentálne tu máme niečo rozrobené, Lebo nám vyšlo počasie, tak to chceme využiť. Ideálna príležitosť. tak by sme sa k tomu opäť vrátili a možno sa ešte prihovoríme. A pozýva nás teraz s nami, že Že sa tak precítili a prežili s nami. ako to tu je. Čakajte! Tak už vedú zasa? Ani čajky nekapali? Tak nie je to tu moc obyčajné, že tu ľudia chodia plávať, lebo pozeráme, nič tu nie je. Ale museli sme sa takto približiť k vám. Dúfam, že ste si to užili. Dúfam, že vám nie je zima tak ako nám. A vidíme sa s vami za chvíľu. So mnou tak, cez Vianoce. Tak, Majte sa, čau. čau.